Šetrí to peniaze, rozvíja to poľnohospodárstvo a pomáha to obyvateľom samospráv, či už cez úrodu alebo cez nové pracovné miesta. Vážení diváci, vítame medzi nami Artúra Bekmatová, ktorý prednedávnom navštívil Kubu a prišiel sa medzi nás podeliť so svojimi zážitkami, dojmami a postrehmi. Hneď na začiatok základná otázka, aká je vlastne situácia dnes na Kube? Keď to poviem veľmi krátkosti, tak situácia tam nie je dobrá. Ale dodám aj B, a to B spočíva v tom, že situácia tam nie je dobrá nie kvôli tomu, ako počúvame z mainstreamových médií alebo zo strany pravice, že kvôli tomu, že tam vládnu komunisti. Ale situácia je tam zlá z viacerých dôvodov. Hlavným dôvodom je dlhodobé americké embargo, blokáda celého ostrova, ktorá trvá už viac ako 65 rokov. No ale posledné 3 alebo 4 roky je tam situácia obzvlášť zlá, aj čo sa týka financovania rôznych oblastí vrátane verejných služieb alebo života bežných Kubancov. Posledné 3 alebo 4 roky sú dopady amerického embarga ešte znásobené aj ďalšími dôvodmi, ako bola napríklad pandémia COVID-19, ktorá mala zase za následok úpadok turistického ruchu, z ktorého Kuba žila. Takže momentálne tam tá situácia, aj čo som počúval od možno diplomatov, ktorí tam fungujú, alebo od bežných Kubancov, tá situácia je tam asi najhoršia možno od pádu východného bloku a následných ekonomických a hospodárskych ťažkostí, v ktorých sa Kuba ocitla v 90. rokoch. Aby si diváci vedeli lepšie predstaviť tú situáciu, tak poviem napríklad to, že sú tam pravidelné výpadky elektrického prúdu. Sú tam problémy so zásobovaním niektorých vecí. Možno viaznú nejaké verejné služby. Ale v zásade ten štát funguje. Toto je dôležité povedať, že napriek tomu, v akej kríze sa Kuba ocitla v posledných 3 alebo 4 rokoch, napriek viac ako 65 rokov trvajúcej blokáde zo strany Spojených štátov, ten štát funguje, zabezpečuje také základné služby pre občanov. A pre mňa bolo zaujímavé aj zistenie, že sa pomaly rozvíja súkromný sektor. Je to stále také mikro alebo malé podnikanie, ale už napríklad vidíš, že tam vzniká ako keby taká nová vrstva ľudí, ktorým sa možno v niektorých veciach darí viac, v niektorých zase horšie. Na druhej strane treba povedať aj to, že kubanský štát sa snaží neustále aj v podmienkach blokády zabezpečovať určitý sociálny štandard pre obyvateľov, čiže napríklad elektrina alebo voda tam stoja pre nás symbolickú sumu. Pohybuje sa to možno radovo v desiatkách centov alebo v eurách, ktoré platia bežní Kubanci za tieto základné energie, pričom u nás sú to možno desiatky, možno až stovky eur. Takže Kuba funguje vo veľmi zložitých podmienkach, ale ešte by som vyzdvihol fakt, ktorý sa nedá zamlčať, keď porovnávame Kubu, kde vládnu komunisti, s okolitými štátmi. A to je bezpečnosť. Určite aj diváci, ktorí sledujú tento rozhovor, možno z takých laických informácií vedia, že región Karibiku alebo celkovo Latinskej Ameriky je príznačný tým, že je tam vysoká kriminalita. Majú tam problém s drogami. Na Kube toto takmer nie je. Samozrejme nejaká drobná kriminalita tam je. Bolo by asi naivné hovoriť si, že drogy tam absolútne nie sú. Ale celkovo bezpečnosť v krajine je na veľmi vysokej úrovni a ja by som povedal, že možno až vyššie ako na Slovensku. Ak si turista, môžeš spokojne po centre Havane chodiť aj o 1, o 2 v noci, môžeš do okrajových častí, pretože turista je tam niečo ako chránená zver, že naozaj tí domáci si nedovolia stiahnuť ruku na turistu, ale samozrejme aj tie vzťahy medzi obyvateľmi sú už na takej úrovni, že tá kriminalita je naozaj veľmi nízka. Takže keď to mám zhrnúť do pár vied, stále platí, že Kuba je možno na tom lepšie sociálno-ekonomicky ako tie klasické latinskoamerické štáty, ktoré trpia dlhé desaťročia chudobou, nestabilitou, prevratmi, ako napríklad Haiti.
ale zase je tam citeľná aj tá kríza, o ktorej sa hovorí a ktorá je spôsobená tým americkým embargom. Čo sa týka hospodárskej krízy, isto k tomu nedopomohol aj posledný hurikán, ktorý sa prehnal v oblasti. Áno, hurikán Melissa tadiaľ prešiel pár dní, čo som Kubu opustil a treba povedať, že najväčším zásahom si prešla Jamajka. Kubu zasiahol hurikán vo východnej časti a prešiel ňou z juhu na sever a stále sa počítajú škody, čiže nevieme to vyčísliť. Čo je však dôležité povedať je, že kubánska vláda nepodcenila žiadne prípravy ani preventívne opatrenia a Kuba nemá žiadnu obeť na životoch. Sú zranení, sú určite nejaké materiálne škody, ale straty na životoch nie sú. No a momentálne teda kubánske úrady sumarizujú škody na majetku či už obyvateľov alebo štátu. A tu je dôležité ešte povedať, že v tejto oblasti začala prednedávnom Čína pomáhať Kube s inštaláciou solárnych panelov, aby jej pomohla trošku prekonať tú energetickú krízu, v ktorej momentálne je. A tá sumarizácia škôd sa týka aj tohto. Momentálne teda Kubánci sledujú, že či tie inštalačné práce nejakým spôsobom budú pozastavené alebo nie. Spomenul si aj Čínu. Na základe toho by sme sa mohli trošku pozrieť na problematiku aj z toho geopolitického pohľadu. Spomínal si, že Kuba trpí pod sankciami Spojených štátov amerických. Vedel by si nám trošku aj na základe tých svojich skúseností, ako si sa zhováral s danými ľuďmi na mieste, ako to vnímajú a aká je vlastne situácia v rámci sankcií? Blokádu je potrebné vždy zdôrazniť, keď hovoríme o Kube a o problémoch, ktoré má, lebo ako som povedal aj v tej prvej odpovedi na tvoju úvodnú otázku, tak vždy sa hovorí, že na Kube je zle, lebo socializmus. Ano, a nehovorí sa to, že naozaj 65 rokov Američania postupne len uťahujú skrutky tej blokády, aby čo najviac znepríjemnili život nielen kubánskej vláde, ale hlavne bežným obyvateľom. A táto blokáda, ako som povedal, trvá 65 rokov a skúsi predstaviť, obrazne povedané, keď postavíš atletov na štartovaciu čiaru a jednému z nich zviažeš ruky aj nohy. Odštartuje sa, teraz všetci bežia a prídeš k tomu so zviazanými rukami a nohami a povieš, no a prečo ti to nejde, prečo nedržíš krok s ostatnými. Toto je to, čo sa deje v mainstreamových médiách v súvislosti s Kubou a interpretáciou toho, ako to tam funguje a aký tam je život, respektíve toho, aký tam je socializmus. Môžeme hovoriť o tom, že máme viacero socialistických štátov, či už Čína alebo Vietnam a asi sa zhodneme na tom, že v mnohých oblastiach napredujú oveľa viac. Čiže chyba nebude v systéme, ale naozaj v tom, akým spôsobom vyslovene geopolitický hegemón sa snaží dostať na kolena malý štát, ktorého jediným previnením je len to, že sa rozhodol ísť vlastnou cestou. A vždycky v októbri kubánska diplomácia dáva návrh na hlasovanie o rezolúcii, ktorá by túto blokádu odsúdila. Ono v priebehu tých rokov, začali s tým, myslím, v roku 1992, v priebehu tých rokov tie hlasovania dopadli rôznym spôsobom. Zo začiatku to nemalo veľkú podporu, ale v posledných rokoch sa v podstate celý svet zhoduje na tom, že tá blokáda je nespravodlivá a že je potrebné ju čím skôr ukončiť. Ten výsledný efekt to nemá, ako povedzme na rovinu, že Spojené štáty si z nejakých rozhodnutí alebo rezolúcií OSN ťažkú hlavu nerobia a naopak ešte tie skrutky uťahujú. A to sa zintenzívnilo najmä po nástupe Donalda Trumpa do Bieleho domu. A treba povedať, že boli hlasovania, kde Spojené štáty zostali ako kôl v plote v podstate len s Izraelom, že naozaj takmer 190 štátov odsúdilo americkú blokádu a proti boli naozaj len tie Spojené štáty a Izrael. No ale Donald Trump a jeho administratíva po nástupe do Bieleho domu zabrali v tomto smere a začali vyvíjať enormný tlak nielen na Kubu, ale aj na diplomácie všetkých štátov sveta práve kvôli tomu, aby na tomto hlasovaní v OSN
sa nezopakovala tá veľká podpora zo strany všetkých štátov, v podstate zo všetkých regiónov sveta. Čiže napríklad mnohé štáty Latinskej Ameriky alebo Ázie boli pod veľkým tlakom, ale to isté aj niektoré európske štáty, vrátane našej diplomácie. Napríklad takí Maďari hlasovali tentokrát proti, čo sa dá vysvetliť tým, že Viktor Orbán sa snaží nejakým spôsobom budovať veľmi silné puto s prezidentom Trumpom. Čiže toto bola taká ako keby jedna z daní za to. No, vo výsledku sa však nepodarilo Američanom to, čo si stanovili na začiatku, že radikálne znížiť ten počet štátov. 165 štátov hlasovalo v roku 2025 proti americkému embargu, proti americkej blokáde, a čo mňa obzvlášť teší, tak v týchto 165 štátoch bola aj Slovenská republika. Čiže slovenská diplomácia sa nenechala nejakým spôsobom zastrašiť alebo zatlačiť do kúta. Niektoré latinskoamerické štáty sa zdržali, niektoré štáty boli proti, bolo ich myslím 7, takže samozrejme Spojené štáty, Izrael, Ukrajina, Maďarsko a ďalšie. Treba ale povedať, že ten tlak na krajiny Latinskej Ameriky zo strany Spojených štátov nie je len kvôli hlasovaniu v OSN o jednej rezolúcii, ale že Spojené štáty začínajú vyvíjať systematický nátlak a najviac to vidno v prípade Venezuely, kde už niekoľko mesiacov, ja to poviem tak, že porušujú medzinárodné právo, pretože napádajú v medzinárodných vodách plavidlá, ktoré americká armáda obviní z toho, že slúžia na pašovanie drog, ale pritom pokiaľ by americká armáda chcela, môže na tie plavidlá vstúpiť a môže ukázať dôkazy, čo zadržali a podobne. Lenže oni ich za každým zničia, komplet plavidlá, zabijú všetkých ľudí, ktorí sú na palube, a médiám jednoducho musí stačiť len tvrdenie americkej strany, že sú to plavidlá, ktoré pašujú drogy. No a snažia sa tento problém vlastne napasovať na režim prezidenta Madura, ktorý Američanom leží už viac ako 2 dekády v žalúdku. Zhodou okolností Venezuela má najväčšie zásoby ropy, takže asi aj diváci budú tušiť, aká motivácia vedie Američanov k takémuto nátlaku. A treba povedať, že zase prezident Trump oveľa viac zintenzívnil ten tlak, ktorý na Venezuelu bol vyvíjaný. V roku 2019 sa snažili zvrhnúť prezidenta Madura, dosadiť svojho človeka. To sa nepodarilo vďaka opore prezidenta v armáde Venezuely. No ale pán Trump sa vrátil do Bieleho domu a opätovne to skúša. Čiže v tomto kontexte treba chápať aj to, že Nobelová cena za mier bola udelená venezuelskej aktivistke. V tomto kontexte treba chápať aj to, že Spojené štáty chcú rozvíjať veľmi intenzívny boj proti drogám v Latinskej Amerike. Viacero tých štátov, ktoré naozaj a oprávnene produkujú drogy, sú producentom rôznych kartelov, ktoré pašujú tie drogy, tak zostávajú ako keby v závetri, pretože tie režimy tam sú priateľské voči Spojeným štátom, ale táto karta sa začína zneužívať voči štátom ako je Venezuela alebo napríklad Kolumbia, ktorá sa veľmi hlasno ozvala práve kvôli tým útokom na plavidlá v medzinárodných vodách, lebo pri nich zahynuli aj kolumbijskí občania. Takže Spojené štáty naozaj rozohrávajú tvrdú a veľmi nebezpečnú hru, na konci ktorej môže byť ďalší regionálny konflikt. Vráťme sa teraz k tvojej osobnej skúsenosti. Za akým účelom si cestoval na Kubu? Dôvody boli dva. Prvým dôvodom bolo také trojdňové medzinárodné stretnutie ľavičiarov z rôznych oblastí. Boli tam intelektuáli, boli tam politici, boli tam zástupcovia médií a podobne. Čiže bolo to naozaj také pestré zastúpenie všetkých ľavičiarov z mnohých kútov sveta. No a ja som si, už keď som išiel na Kubu, tak som si povedal, že chcem absolvovať aj nejaké rokovania na témy, ktoré mňa vždycky v súvislosti s Kubou zaujímali. Preto som si dohodol rokovanie na ministerstve zdravotníctva a na ministerstve poľnohospodárstva. Na poľnohospodárstve ma zaujímalo najmä rozvoj poľnohospodárstva v mestských podmienkach, v čom je Kuba priekopníkom. Aj keď je to taká znúdzecnosť, lebo tejto oblasti sa začali venovať práve na začiatku 90. rokov, kedy Kuba
v kontexte pádu socialistických režimov a v podstate celého RVHP stratila odbytiska tovarov, stratila svojich strategických obchodných partnerov, no a dostala sa do hlbokej krízy. Takže Kubanci boli nútení vyslovene hľadať spôsoby, ako posilniť svoju potravinovú sebestačnosť. No a jednou z tých ciest bolo aj to, že chceli maximalizovať poľnohospodárskú prácu alebo úrodu z tej práce, ktorá je možná vo veľkých mestách. Čiže začali využívať veľké parcely na okrajoch miest, začali využívať bývalé parky, bývalé parkoviská a začali tam produkovať v prvom rade zeleninu, neskôr aj rôzne bylinky, ovocie. Treba dodať, že tento typ poľnohospodárstva nie je veľmi schodný povedzme pre živočíšnu výrobu alebo pre produkciu obilnín alebo nejakých väčších plodín. Čiže toto Kubanci nechávajú na ten pôvodný segment poľnohospodárstva, ale v rámci miest si vedia takto vykryť isté percento spotreby zeleniny. Napríklad toto mestské poľnohospodárstvo pokrýva 80 až 85 % spotreby zeleniny v Havane. Takže toto bolo pre mňa veľmi zaujímavé, nielen teda o tom rokovať, ale to aj vidieť na vlastné oči. A prečo je to zaujímavé, je názor alebo moje presvedčenie, že presne tento model by sme vedeli implementovať aj tu na Slovensku. Nie len v obciach, ale myslím si, že aj vo veľkých mestách alebo minimálne v okresných mestách. Nemusím nejako extra zdôrazňovať, že samosprávy majú parcely, ktoré sú nevyužívané, ktoré jednoducho nevedia nejakým spôsobom využiť, ale myslím si, že pokiaľ by sa pustili do niečoho takéhoto, že by založili nejaký obecný poľnohospodársky podnik, jednak by tam vznikli nové pracovné miesta pre nízko kvalifikovanú pracovnú silu, vedeli by takýmto spôsobom zabezpečiť aspoň časť úrody pre zariadenia, ktoré samospráva má, to znamená školy, škôlky, denné stacionáry, možno polikliniky, domovy sociálnych služieb. Čiže tam by to našlo nejaký odbyt, čiže tuto by ušetrili značnú časť finančných prostriedkov. No a čo je dôležité, tak tým, ktorí sú v našej spoločnosti najzraniteľnejší, čiže deti v škôlkach, v školách a seniori v domovoch sociálnych služieb, by sa dostalo lokálnej kvalitnej produkcie, ktorá by bola maximálne bio. Toto zdôrazňujú aj Kubánci, pretože okrem iného v rámci tej blokády majú problém aj s importom rôznych pesticídov a hnojív, čiže celá tá produkcia v mestskom poľnohospodárstve je maximálne bio a Kubánci boli nútení vlastne zdokonaliť systém potláčania škodcov nejakými biologickými prostriedkami, to znamená takými prírodzenými predátormi tých škodcov, ale takisto aj produkciou rôznych biohnojív. Takže myslím si, že tento koncept má veľký potenciál v Európe určite a na Slovensku takisto a bol by som rád, keby tomuto konceptu venujú pozornosť aj ľudia v samosprávach, pretože naozaj je to niečo, v čom ja nevidím žiadne negatívum. Šetrí to peniaze, rozvíja to poľnohospodárstvo a pomáha to obyvateľom samospráv, či už cez úrodu alebo cez nové pracovné miesta. Druhé rokovanie som absolvoval na ministerstve zdravotníctva a tam ma zaujímali dve veci. Produkcia liekov, ktoré tu nie sú dostupné, ale na Kube sa vyvíjajú. A druhá vec bol taký známy program, ktorým Kuba pomáha buď rozvojovým štátom alebo štátom, ktoré čelia určitým kritickým situáciám, ako sú napríklad prírodné katastrofy alebo nejaké priemyselné havárie. Čo sa týka tých liekov, tak tu môžem povedať, že zo strany Kuby je ochota poskytnúť všetku tú svoju produkciu, ktorú majú k dispozícii, je ochota poskytnúť aj na export. To znamená, vedeli by sme v prípade liekov na diabetickú nohu alebo v prípade lieku na rakovinu pľúc takéto niečo zabezpečiť pre slovenských pacientov. Samozrejme, ale toto treba nejako rozpracovať už oficiálnymi kanálmi, čiže zrejme zo strany nášho ministerstva zdravotníctva. No a čo sa týka vysielania
zdravotníkov, ako lekárov, tak aj zdravotníckeho personálu, tak samozrejme tú základnú informáciu som mal aj tú historickú genézu. V prípade týchto zdravotníckych tímov ma zaujímalo, či ich má Kuba vyčlenené vyslovene len pre krajiny rozvojového sveta alebo pre štáty, ktoré čelia nejakým krízovým situáciám, alebo či si vedia predstaviť aj ich príchod do krajín, povedzme, prvého sveta, ako je Slovensko. Lebo povedzme v prípade alebo v dobách covidu viem, že Kuba vyslala niekoľko tímov aj do štátov ako myslím Taliansko alebo Andora, Srbsko. To znamená štáty, ktoré sú zhruba na tom podobne ekonomicky ako my. No a bolo mi povedané, že s tým problém nie je. Dokonca Taliansko pokračuje v tom, že prijíma tých kubanských lekárov od dôb pandémie covidu. Vtedy tam prišlo prvých 50 lekárov a dnes tam funguje 500 lekárov, ale aj príslušníkov zdravotného personálu, ktorí pomáhajú v regióne Kalábrie vykryť nedostatok zdravotníckeho personálu. Takže myslím si, že toto je opäť niečo, čo by bolo využiteľné aj na Slovensku, ako vo veľkých mestách, tak aj v odľahlých regiónoch. Vo veľkých mestách je vždycky problém s tým, že je nedostatok personálu, či sestričky, či lekári sú veľmi unavení a musia ťahať veľké množstvo nadčasov. A zase v regiónoch je nedostatok lekárov vo všeobecnosti, čiže tam si viem predstaviť, že možno v nejakých regiónoch ako je Gemer alebo Novohrad by sme vedeli dočasne suplovať lekárov, ktorí teraz odchádzajú do penzie. Zúčastnil si sa medzinárodného stretnutia ľavičiarov na Kube. Priblížil by si nám ho? Bol to 3. ročník stretnutia, ktoré je zamerané na sieťovanie, ako som povedal, politikov, revolucionárov, akademikov, novinárov. A prekvapila ma naozaj taká pestrá účasť zo všetkých regiónov sveta. Boli tam ľudia aj z našich zemepisných šírok, z Poľska, z Bieloruska, boli tam ľudia z Afriky, z Ázie, ale teda dominovali tam zástupcovia z Latinskej Ameriky. Dominovali tam dve témy. Prvou bola solidarita, a nielen teda s Kubou v kontexte blokády, ale keď sa bavíme o tých posledných týždňoch, tak aj s Venezuelou, ktorá čelí tomu enormnému nátlaku Spojených štátov, a takisto aj s Palestínou. A tam ten dôvod, myslím si, že je zrejmý, takže nebudem zachádzať do podrobností. A druhým motivom toho stretnutia bolo hľadanie nejakých komunikačných kanálov, akým si môžeme vymieňať skúsenosti. Lebo naozaj, čo štát, tak tá radikálna ľavica tam je zastúpená, ale funguje v iných podmienkach. Má iné podmienky, povedzme, v Strednej Ázii, kde prezidenti alebo tie vládnuce kruhy sa snažia potláčať nejakú opozíciu. Iné podmienky má v Latinskej Amerike, kde sa teší podpore širokých vrstiev obyvateľstva. Iné podmienky má, povedzme, v Číne, vo Vietname a tak ďalej. No a dospelo sa k záveru, že teda bude sa najmä na pôdoryse tých latinskoamerických štátov a štátov Ázie budovať komunikačný kanál, do ktorého boli zapojení jednak účastníci týchto stretnutí, ale aj organizácie, ktoré zastupujú, pretože boli to väčšinou zástupcovia politických strán alebo médií, čiže neboli to jednotlivci, ktorí možno majú nejaký vplyv alebo potenciál na sociálnych sieťach, ale ľudia, ktorí, povedzme, sú na čele politických strán alebo na čele médií, ktoré majú robustnú čitateľskú základňu. Dôležité je vyzdvihnúť aj to, že takéto stretnutie sa konalo za podpory a prítomnosti najvyššieho kubanského vedenia, čiže boli tam prítomní čelní predstavitelia komunistickej strany, odborov. Bol tam na všetkých tých 3 dňoch prítomný kubanský prezident, ktorý tam vystúpil s niekoľkými prejavmi. Takže naozaj má to na Kube a aj v tých okolitých latinskoamerických štátoch podporu. A myslím si, že toto je dôležité povedať v kontexte Európy a vývoja ľavice v Európe, pretože tu v Európe sme upadli do takej letargie a ako keby hľadáme nejakú cestu ako ďalej. Vidíme, že rôzne projekty, ktoré vznikajú na základe nespokojnosti s doterajším smerovaním radikálnej ľavice, sa na ten úspech nechytajú. Či je to, povedzme, strana Sary Wagenknechtovej alebo teraz v Česku Stačilo. Ale keď si tak vezmeš v globále, naozaj tá radikálna ľavica na tom nie je tak zle ako v Európe. V Európe hľadá svoju identitu alebo sa možno zmieta v nejakej kríze hľadania identity.
kedy na jednej strane tá pôvodná radikálna ľavica sa utápa v marginálnych témach, v obhajobe skutočne marginálnych menšín a na druhej strane tie projekty, ktoré vznikajú ako reakcia, ako nespokojná reakcia na to, ešte tú podporu nemajú takú. Ale keď si to vezmeš, v Ázii máš štáty, kde vládne radikálna ľavica, alebo kde má veľmi silné postavenie. Latinská Amerika, to isté. Afrika, to isté. Čiže myslím si, že aj ako Európa môžeme čerpať zo skúseností týchto štátov a môžeme sa možno aj v niektorých prípadoch poučiť, pretože myslieť si alebo prevziať ten narratív, ktorý majú u nás vrcholoví politici a mainstreamové médiá, že Západ je pupok sveta, je mylný. Naozaj to ťažisko sa presúva do viacerých oblastí, aj do Ázie, aj do Latinskej Ameriky, aj do Afriky. A mali by sme toto ako ľavica reflektovať. A možno ako ľavica by sme sa mali vrátiť ku koreňom. To znamená obhajovať tých, ktorí sú v spoločnosti najslabší. Pracujúci, nízko zarábajúce, nízkopríjmové skupiny obyvateľstva, teda tí, ktorí čelia útlaku kapitálu.